Posledný novembrový deň patril akcii s názvom Kreatívne vianočné trhy. Svoje výrobky predstavili remeselníci nielen zo Starej Ľubovne, ale aj z Bardejova, Svidníka, Košíc, Vranova či Spišskej Novej Vsi. Tu je to veľmi super, malo by podporovať predajcov a výrobcov, remeselníkov, lebo pre nás je to veľmi ťažké sa presadiť na trhu, keďže náklady sú vysoké. Ja to hodnotím veľmi kladne, že také niečo sa tu uskutočňuje. Svedčí to o veľkom záujme žien o ručné práce. Už som si pár vecí vybrala, sú veľmi pekné a veľmi oceňujem prácu týchto ľudí, ktorí tu prídu a je to také všetko prírodné a handmade. Je to pekné, lebo napríklad aj tie pokrovce, jak sa povie, to viem, že ešte babka naša robila také dačo podobné, len na veľkých krosnách. Sa mi páči, že sa to ešte stále robí. V športovej hale sa pre verejnosť otvorilo 40 stánkov s kreatívnymi výrobkami. Myšlienku priniesť ľuďom takéto potešenie dostala pred 8 rokmi Darina Dziak, ktorá má sama tvorivú dušu. Je to originálne, má to svoju nejakú myšlienku a človek dá svoju dušu do toho diela. Tak som to takto urobila, aby sa mohol každý ukázať, čo robí, ponúknuť svoje dielka a vlastne tak aj obšťastniť ostatných. Trhy zorganizovali nie náhodou v predvianočnom období. Vianoce sú najkrajšie sviatky a najväčšie sviatky v roku, tak v podstate ideme na takú vianočnú tému, ale samozrejme nájdete tu u nás rôzne akože výrobky, nie len čo sa týka vianočnej témy. Výrobcovia ponúkali na predaj aj predmety, ktoré sú akýmsi návratom do minulosti. Háčkované ozdoby na stromček, adventné sviece z včelieho vosku, drevené hračky, maľované a personalizované vianočné gule boli pastvou pre oči. Sú to sviečky, ktoré sú vhodné pre astmatikov, čistia vzduch, sú prírodné, bez nejakých pridaných farbiv, bez parafínov, bez nejakých vôní. Toto je čisto prírodná vôňa, vosková, medová, čiže sú to obľúbené sviečky na Vianoce. Je tu dobrá atmosféra, máme tu teplo, nápoje, takže veľmi dobre sa tu cítime a ľudia nás už tu poznajú, majú nás veľmi radi, vždy sa ku nám radi vracajú na Vianoce. A myslím, že sú s nami spokojní. Kreatívne trhy mali na začiatku svojho vzniku len 13 remeselníkov. Dnes je záujem obrovský, preto organizátorka uvažuje, že do budúcna akciu zorganizuje aj počas roka. Ja sa tomu veľmi teším, že ľudia sa naspäť vrátili k tomu a vedia si nájsť čas na to. Ja si myslím, že to je taká duševná očista. Že človek si pritom aj oddychne, ako v tom nápore každodennom, tak príde a oddychne si a teší sa na to, čo môže urobiť. Návštevníci trhov mohli finančne prispieť na pomoc chorému Christiánovi. Má epilepsiu, svalové ochorenie a taktiež aj takú vzácnu genetickú chorobu. A vlastne potrebuje rôzne rehabilitácie, špeciálne vitamíny a musia túto jeho chorobu chodiť konzultovať do Nemecka. Zbierka prebieha aj naďalej na transparentnom účte občianskeho združenia Misia Úsmev a nádej. Bližšie informácie na ich facebookovej stránke.